Draplo mu to. Nice. Hej, okej, okay, tak teda jo. Tak tady to bylo lepší, máte výbavu. Okej, okay, jemesko odfotit fotku špinavej vody a sol a volá sa Ruth White a útočí iba na tých, ktorí sú sami. Škodovka. Ja typujem, že sa volá Michal. Ja si tu už to bude František, neviem. Kde si to vyčítal? Doprava. Kámo, na Steam. Dobrý Michal, nazdar Michale. Dobrý Michal, škoda. Neba. Tady nejsou asi dveře, co? Bude to prohledat. Tady to určitě zvládne, ale už to nebude jak minulou hru, jaký podělaný hnusný démon. Třeba zazvoní ještě jednou. A pojďme doprava, projdeme to doprava, potom se vrátíme. Okej. Okay. Dobrý no, tak... Tak to je docela... Takováhle škola, 8, mám 8. Já jsem tu, je to v té chorbě zase. Tuto... Ještě není to tu pod náma. Tu už je 16 další místnosti. Je tu Samara nějaká. Samara je u mě. Je v té tým zase Samara. Samara u mě, koně se pesám. Samara. Jo, je to jaká Samara, vyfotí. Dobrý den, no. Tak asi je to tu v té místnosti. A co pom tady ochladí. Koji se na dveř. Jo, to je blbý, strašně jásuky, jsem se vlekl. A prosím tě, myslím kouknout. No, hoře tady napravo. Napravo, pojď. Pojď sem tady. Blikáme. Je to tady v rohu. Tady se spawnuje, takže je to tu. Je to tady v té místnosti. Sice tu, není tu teploměr, ale spawnula se tu. Aha. Zvoní ten feťák. Zvonček. Je to tu, vůbec tu nejsou stupně, ale je to tu. A buď to je na chodbě, nebo je to tam. Ještě bych to prošel tady. Blíká. Pojď sem. Zabil ho. On ho zabil. Kámo. Aha. Pekne. Jak ho trase, jak hada. Máš foťák u seba? Nie, foťák som nezobral. Musíme ho potom odfotit, aby jsme dostali extra peňážky. OK, takže je dobre, to tu. Dobre, co ďalej? Teraz si tu nahážeme veci, čo ti netreba. Ja tu idem dať tú soľ, bo má cez ní prejsť. Už mi píše na Steam, že Marku. Tak, necháme to sem. A ideme po ďalšie veci. Vezmeme Spirit Box a foťák a IMF. OK, odfotil som ho. A vraj je to tu na, v tejto miestnosti, že sa tu zjavila. Tak môžeš si vzať do ruky sol. OK, vezmi si sol do ruky. Daj C, ako tým sa zohneš. Namier tu sol a daj ju pre dvere, ako tu nahodím foťák, tam dať jednu, som sa posral. A
F-kom, tak? A F-kom ešte aj pre dvere. A ešte, jedna slovo, ešte jedna vonku? Použitia. Tu je, dajte, tu je. Hej, ešte vonku daj pre dvere. Tak, a ešte jedno daj hoci kde chceš. Nech sa to využije. Daj kde to sypni, to je jedno. Nice. OK, mám spirit box. Give us a sign. Are you here? Where are you? How old are you? Nothing detective man. Je popsaná kniha, že je popsaná? Áno, knižka. Áno. Aha, vidíš knižka? Áno, áno. Tak si daj J a zaznáš ghostwriting. No, to už som si dal. To už mám. Tak, a zasa ju vyfotím na peniaze. Bo je to paranormálny jav, aktivita. OK. A zhodil tu dačo. Ti to si zhodil? Aha, knižka. To bol aký bug. Je asi nejaký bug, či? Kámo, neviem. To je, neviem, čo to je. Give us a sign. Where are you? Kámo, tá knižka, ja neviem, čo to robí. Where are you? Give us a sign. Give us a sign. Show yourself. Musíme ho odfotiť. Show yourself. Show yourself. Ja neviem teraz, ako sa volá. Show yourself. Veru, zabudol Show som aj ja. Yourself. Give us a sign. Give us a sign. Give us a sign. Give us a sign. Where are you? No, máš UVčko? Počkaj, tu je UVčko na zemi. Nice. A po tu a popozeraj otisky, či nie sú na spínači alebo na dverách. A hlavne si zhasni hlavnú baterku, keď pozeráš. Je tam, vidím tam na spínači. Otisok? Áno. Áno, áno. Okay. Pekne, tak daj knižku a zozna si fingerprint. Mám. Tak, už potrebujeme iba jeden dôkaz a to bude, idem sa pozrieť, čo to môže byť. EMF level 5 alebo spirit box. Takže ghost orb to nemôže byť, takže nemusíme sa pozerať na kameru. No, EMF-ko nemáme, že? Nie, nie. A mluví s jedným. Povedal, že mluví s jedným. Tak ja mu môžem skúsiť dačo povedať a EMF je v tej miestnosti. EMF je v tej miestnosti, ale neviem kde. Tu napísal mi, že to tu dade asi. Tu by to malo byť. V tej na levo. Tak asi tu na. Tu na, kde sme sa schovali, tu by malo byť. Úplne na levo. Mám. Našiel som EMF-ku, idem ho tam doniesť. Dobre. Mám ho tam. No, ten je dokrevtený ako na zábave. Mat si vypil toho. OK, takže EMF-ko to môže byť alebo nie? EMF, hej, môže by to byť. Aj EMF-ko, OK. Tak, ideš ty skúsiť na ňo hovoriť a ja pojem za dvere, alebo hovorí iba s jedným, alebo mám ja. Ako chceš. Útok. Schovaj sa. Ide po mne. Aby, to je tam, je tu, to je tam, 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 to
Jo, kam, v tu fůra první se to otevřu, to bylo nice. Nice, nějaká jiná to... škola. Tuto, že? No, tady ta výsost, no možná to je nad náma. Nie, tu, 9,3. Hore, aha. Hore, keď namierím, tak mám 12. No, že mám 9, 10. Škoda, 12. Že sa nedá skákať. Tak ja budem dúfať, že to je tady. Dáme sem všechno, a když to bude tady, to pojem nahoru. Ale je to hned tady u dveří, že jste v pohodě. Hej, Škodovka? Okay. Ano. Dobrý, v pohodě, slyšíme se. Škodovko. Úplně zlobený ty dveře. Že je to tu, asi konu ještě se ujistím. Jo, 6, je tu 6, 5, je to tu. Dáme mu to podepsat, co si myslím, že to je tu hodně teploměr. A jdu vylomit dveře hned vedle. Kamera umístěná. Tople, tople. Nice, zaposil. Ano, zapnutá. OK. Tu nejsou dveře. Druhou dám von, či tu dám ještě těž do místnosti. Môžeš dať do miestnosti, on pod iným uhlom. Koň nejaké veľomé. No sú, tu sú, aha. Či nie? Hej, aha. Už sa nevylomil, už sa nevylomil. Už som spán tu venku. Pekne sa mi tá škola laguje, to je tak nepříjemný. Příště dám na médium, mám to na very high detaily, fuj. Ja mám dokoho, typujem, že 200. Knihu. Something I write on this chair. Skúšaj aj po anglicky. Skús po anglicky, či bude ty... Keď ja neviem po anglicky. Pocen ty. Dobre, no. No choď prosím ťa pre dvere. Jo, asi je zlomil. How old are you? How old are you? Give us a sign. Tady dveře nejsou. Where are you? Počkej, vydržel skoru, jo, na okna rychle. Where are you? How old are you? Ako sa volá? Ty si to vrelo pred chvíľou. Karen Smith, pátu si to. Karen Smith. Hala. Karen Smith. Trojka. Karen Smith, give us a sign. Karen Smith, how old are you? Karen Smith, where are you? Karen Smith, how old are you? Karen Smith, where are you? Karen Smith, where are you? Karen Smith, how old are you? Karen Smith, hey, where are you? Pětka. Where are you? Okay. Where are you? Mám. Where? Ne! Před dveř mámy zavřá. Pomoc. Jde za tebou? Dal jsem krucifix, nemala by prejsť. Nie, neprejde. Dal jsem tam krížik. No. Škodovko, kde sa? Vyznal. Tu je. Tady Škodovko robí. Tu som pri vás. Á, nezautočí. Nemôže. Nemôže. Uvidíš, teraz tam zmizne z tej miestnosti krucifix. Ja som ho dal pre dvery, ona sa tam spavnula a jej to zabránilo. Nezautočí na nás. Otevři ty dveře, OK, stalo niečo. OK, útok, pozri, poď sa pozrieť za mnou, ako zmizol ten krížik. Vidíš? Aha, tu je. A ten v strede? A ten v strede je tiež... Ale si ty dveře zavřel na mňa. Povedz mi o Matej, že či v aute ukazuje krucifix splnený. Ne. Nie, do kalu. No. Môže byť, že iné miestnosti? On už tam není. Neviem, kámo. Ale tu blikalo je MF-ko 5, takže isto nie. Give us a sign. Give us... Aha. Takže vidíš, že tu... On už tam není? Je tu krucifix.
Dobrý, jako hodíš jenom před dveře. Give us a sign, give us a sign. Give us a sign, give us a sign. Mluv s ním o salotě, mluv s ním o salotě. O salotě s ním mluv. Where are you? Plavě to bude, to poltergeist se může být. Where are you? Aha, tam je v rohu, utěkaj. Jde za nami. Pryč. Kamo, ta sprintuje. Sprintuje, plazica. Malé děvčatko. Ide, je po nás, je po mne. Nie, bacha. Nie, po mne. Ne. Jo. Ne, nechytila. Videl si ju? Aha, videl. Kámo, sa plazila. Mám ju odfotenú. OK, mám ju, Gosta mám odfoteného, dobre. Ešte som neskapal, ja som tam dal toľko vecí, ale aj Matej tam dal moc vecí. Keď odfotím Mateja. Tak, a ideme sa pozrieť ešte na questy, poď. Moku. Give me a sign. Where are you? Where are you? Kouknete se na otisky, tomu verím sa pozrieť, že či tu nie sú otisky. Revenant? OK. Tak pôjdeme do auta a dáme Revenanta. OK. Hej, ona bola rýchla a hádzala vecami. Teraz ak ma zavrie po nás. Odfoď ho, vykvaseného, na zemi. Pekne. Tak si dáme Revenanta. Jaj. Jaká fajn hra, taký vláčo nové konečne. Tomu ver. Tak dáme ja a dáme si... Fingerprinty si daj a daj si Revenanta, ale neviem no. Podľa mňa to bola oni, ale keď vraví, že bola rýchla, je to Revenant, tak asi. Dobre, mám. OK, tak ja typujem oni, aj keď som dal Revenant. Uvidíme, či na budúce dáš na čo. Kam ona byla rychlá jak idiot, ja som tam bol ve dveří. Útok, má útok, aha. Na desinke. Má útok, fotí ju, osfotil ju. Beha mu tam, aha. Odfotili. Ja tam nič nevidím. Odfotili. Motion. Aha, beha mu tam, vidíte to? Aha. Nevie ho chytiť, lebo je na stole. Aha, go zde, to je zase kráľete. Ja som to neprepol. On umzel. Tvak? Nie, žije. Má sanitu. No tak ale, akoby... Vyplo. Čo sa tam deje? Auto sa zaplo. Motion máme? Máme všetko! Easy peasy. OK, teda je to... Máme všetko. Full. Slyšíte? Jo.
Tuto v středě? Hej. Jo, v té malinký, mi jde praš. Dobre, idem zobrať kamerky. Ja vezmu foťáček. Vezmu spiritbox a konu sa, jak sa menuje. Hele, už máme, máme dva členy, jo, to je jedna rýchlosť. Hele, sú tam, ojte, máte sú? Dal som tam teraz. Nice. Mluvíte, všem máme, no jste Paul White. Paul White, Paul White, Paul White, Paul White, Paul White, Paul White. Je to Paul White. Hey, Paul, what up, man? Are you here? Can you talk to me? Talk to me. Are you here? Can you talk to me? Talk to me. Are you here? Can you talk to me? Talk to me. Are you here? Can you talk to me? Talk to me. Talk to me. Talk to me. Talk to me. Are you here? Can you talk to me? Give us a sign. Are you here? Can you show yourself? Paul White, Paul Brown, Paul White, Paul Brown. Pojď sem, můžeme všichni. Paul White, Paul Brown, Paul White, Paul Brown, Paul Brown, are you here? Can you talk to me? Tak hnědý či bělý? Já nevím, asi černý. Mluvte si někdo. Paul Brown, show your fat ass. Asi mluvit nebudu. Se nacral. Koňa ty dveře, tady není otisk. Nebo na to mám Podskal jsem na ty spínač. Paul Brown, Paul, Paul, Paule, Brown. No, si, si. Mhm. Say something. Napísal, napísal, ako som povedal, okay, vieč, je to oné podľa mňa, pretože oni teraz hodil tu strašne rýchle konvicu a oni manipuluje ve vysokých rýchlostách zvyc. Vyhodil poisky, nemík nahodil. Nice, aspoň mám spoločník. Asi ide útok. Útok, útok. It's oni. Okay, mom. Oni. Marek is dead.